Najprv výprask od Kanaďanov a potom výhry nad Finmi, Nemcami, Českom a nakoniec aj nad Švédmi. A bronzové medaily. Naši hokejisti do 20 rokov nás počas sviatkov bavili oveľa viac, ako na začiatku sľubovali. Ako sa to celé vôbec podarilo, ako to prežívali sami chalani a ako je na tom náš hokej. O tom všetkom sa dnes pobavíme s trénerom Ernestom Bokrošom a jedným z jeho zverencov aj v týme extraligovej 20-ky našim bronzovým reprezentantom Samom Petrášom. Takže najprv do Trenčína. Dobrý deň, pán Bokroš. Dobrý deň, prajem poslucháčom. Ďakujem veľmi pekne a v štúdiu so mnou Samo Petráš. Samo, vítaj u nás. Dobrý deň aj tebe. Dobrý deň. Hneď sa dostanem na rozhovor s tebou, Samo, ale dovol teda najprv, aby som sa spýtal aj pána trénera Ernesta Bokroša. Pán tréner, dôkazom toho, že ste dali do toho turnaja úplne všetko, je podľa môjho názoru skromného aj ten fakt, že hneď po náhrade sa necítite celkom zdravotne fit, čo je aj dôvod, prečo nie ste teraz u nás štúdiu, ale doma v Trenčine. Ja viem, že hokejisti neradi hovoria o nejakých svojich zraneniach, tak sa len opýtam, dolná alebo horná časť tela, pán tréner? Tak je to horná časť tela, je to zapal horných dýchacích ciest. Ja som sa s tým potýkal už počas majstrovstiev sveta. Doktor sa ma snažil dať do poriadku, ale naozaj ten stres, to vypätie a tá náročnosť bola taká, že ani lieky nezabrali, tak sa musím dať dohromady ešte raz. Verím tomu, pán tréner, samozrejme, že vám všetci držíme palce, nech sa čo najskôr vyzdraviete. Poďme teda aspoň takto zatiaľ cez telefón. Mám takú otázku na vás. Pán tréner, povedzte, ako je to možné, že ste hrali taký pekný hokej? Ale nie, že ste aj vyhrávali, ale že ste vôbec hrali taký pekný hokej na celých tých majstrovstvách sveta. Čo ste s tými chlapcami robili? Tak ja si myslím, že bolo to tým, že viac menej do tých majstrovstiev sme išli opäť dosť skromne a potom debakli s Kanadou, naozaj boli sme na tom dosť zlé. Ale myslím si, že chlapci práve tým víťazstvom nad Fínskom sa dali opäť dohromady, pretože to nám strašne pomohlo psychicky a všetci sme túžobne čakali na ten rozhodujúci zápas s Nemeckom, ktorý nám zaručoval postup play-off. Keď sme zvládli tento zápas s Nemeckom, už sme všetci si, tak by sa, jak by som povedal, nám odláhlo, pretože Slovensko vždy bojovalo o záchranu a vedeli sme, že tento rok budeme bojovať o play-off. Nikto ešte vtedy ani netušil, že by sme si mohli zahrať aj o medaile. No a keď nám prišiel ten priaznivý los z tretieho miesta, prvýkrát sme sa dostali, bo vždy sme hrali zo štvrtého miesta na tých superov. No a tento rok nám ten los prihral tých Čechov a ja som videl na chlapcov, že na ten český tým si naozaj verili. No a pokiaľ sa stalo to, čo sa stalo, že sme ich porazili, tak už som videl takú malú eufóriu v kabine. A ja už som niečo zažil podobné pri seniorskej reprezentácii, tak som vedel, že môžeme hrať veľmi dobre. No a potom nakoniec tí Švédi a bronz, ja som to sledoval samozrejme spolu s ďalšími, podľa mňa stovkami tisíc Slovákov tuto odtiaľto. Tá obrovská radosť, ešte to stále nejak vo vás takto drieme? Možno aj to by mohlo pomôcť, aby ste sa rýchlejšie uzdravili. Ja sa teším veľmi s chlapcami, pretože pokiaľ včera som zaregistroval, o koľkých chlapcov už je záujem, to je pre mňa najväčšie vysvedčenie. Hej, samozrejme aj tá bronzová medaila, pretože keď je úspech a je nejaký výsledok, tak až tedy väčšinou ohodnotia tú prácu, to okolie, pretože pokiaľ nemáte výsledok, vás nikto nejak neocení alebo neohodnotí. A my robíme rovnako, ako keď skončili sme aj 8, robili sme rovnako 5 mesiacov s chlapcami tvrdo, len tento rok sa to premenilo, tá tvrdá práca na medailu, tak je to tak viac vyraznené a preto si to musíme vychutnať a samozrejme nás to zavezuje do ďalších rokov, aby sme pokračovali v tejto práci. Práve aj tam budú smerovať ešte dve otázky, ktoré na vás mám, ale presne aj to je dôvod, čo hovoríte, prečo som vám povedal, že ani nie tak tie víťazstva, ale ten pekný hokej, ktorý ste tam predvádzali, že myslím si, že to bol krásny darček našim hokejovým fanúšikom tu na Slovensko, ale to je tá otázka, ktorá sa vždy vynára pri takýchto úspechoch, či sú to juniori alebo seniori. Čo teraz, pán tréner, spraviť pre náš mládežnícky hokej, aby bronz nezapadol na ďalších 16 rokov. Jednak teda z pohľadu 20-ky, čo urobiť s tým hokejom, ale jednak aj z pohľadu vôbec tak mládežníckého hokeja na Slovensku, v mestách, na dedinách. To sa ani nedá odpovedať v jednej otázke. Je mi to jasné. Ja poviem to len tak zoširoka. My keď sme boli teraz tie 3 týždne v Kanade a ja som videl z televízii reklama na ladničku, hokej za tým, na auto, hokej za tým, čipsy, hokej za tým, všetko sa točí okolo hokeja. Ja si myslím, že treba viac propagovať ten hokej, aby sme tu mládež a tú základňu si rozšírili, pretože pokiaľ my máme, poviem, nejakých 5 miliónov obyvateľ a chceme súperiť, ja neviem, keď poviem asi to najviac s Amerikou, ktorá má 300 miliónov
ľudí a my máme s nimi superiť, tak naozaj by sme potrebovali trošku navýšiť tú mládežnickú základňu. No a tá sa kedy navýši, keď ten hokej je viac propagovaný a samozrejme vy, médiá, nám k tomu môžete pomôcť. Najviac to cítime len pri majstrovstvách, ale naozaj my pracujeme celoročne a ja si myslím, že by sa ten hokej, a nie len hokej, samozrejme aj iné športy, mali viac propagovať v médiách. Áno, ja možno vy si to pamätáte isto a aj niektorí z našich starších hokejistov, aj tých, čo hrajú v NHL, že kedysi to bolo tak, že tréneri priamo chodili po školách, po triedach a pýtali sa tých chalanov, ja neviem, prvákov, druhákov na základnej, nechcete skúsiť si zahrať a tak? Čo myslíte, nebolo by aj toto cestou? Ale my máme program, tí ľudia o tom nevedia. Funguje to. My máme presne zväzových trénerov, ktorí platí zväz a tí majú povinnosti v zmluvách oslovovať malé detičky v školkách. Mm-hmm. Len dnes je taká doba, že naozaj, ja tomu stále hovorím, tie počítače, tie sociálne siete nám toľko berú mladých, že dneska už je boj medzi fotbalistami, hokejistami, tenistami, hadanármi. Každý chce to dieťa urvať, lebo tak málo detí už nešportuje, že naozaj my máme problém už do tých základní alebo do tých prípravok dostať taký počet, aký by sme potrebovali potom do reprezentácie. No, možno je to aj trošku na rodičoch, aby deckám vysvetlili, že je lepšie si hokej zahrať naozaj ako na hernej konzole. Ale presne, ako hovoríte, to je na obrovskú tému. Dúfam, že niekedy spolu aj tu u nás v štúdiu sa o tom budeme môcť porozprávať, pán tréner. Veľmi pekne vám ďakujem aj za to, čo ste predviedli so svojimi chalami v Kanade, aj za vstup do dnešného naživo. A príjemný deň, samozrejme, skoré uzdravenie. Ďakujem pekne a pozdravujem vás všetkých. Dovidenia, do počutia. No a my ostávame samozrejme ešte v štúdiu, pretože ako už na začiatku sme sa zdravili, máme tu Sama Petráša, nášho mladého reprezentanta. Samo, tréner už tu s nami nie je, už sme tu len my dvaja, tak povedzte, aký bol. Už sa nemusíte obávať teraz. Tréner vždy je proste ten ťahuň toho, čo všetko to naordinuje a podľa mňa sme výsledkom toho, že keď sa dodržiavajú tie veci, ktoré tréner dá a funguje to tak, ako to má byť, tak sa ten úspech dostaví, ako aj teraz u nás, lebo hovorím, každý zápas sme mali prepracovaný, na všetko sme sa dôsledne pripravovali a potom to tak aj vyzeralo na tom ľade. Ale nielen tá taktika, ja som bol prekvapený v tom, že naši 20-roční chalani hrajú tretiu tretinu so Švedmi a sú pomaly rýchlejší ako oni. Zdá sa, že ste boli aj fyzicky neuveriteľne dobre pripravení, to čo znamená, že každý vždy po tréningu ešte nejakých 50 km behať a takéto veci. Je tréner Bokroš takýto tvrďák aj na tieto, na fyzičku? Ono, mali sme trénerov kondičných, ja som napríklad bol začiatku sezóny v projekte, kde som bol pod trénerom Bokrošom a trénerom Javorčíkom, čo proste od začiatku mali nejaký ten plán, ktorý s nami dodržiavali a potom sa to ukázalo v tých tretich tretinách, že podľa mňa my sme vládali viacej. Mali sme toho viacej natrenovaného, aj keď niekedy cez projekt sme si zanadávali, že je toho strašne veľa, ale teraz sa to ukázalo a úplne sa nám to oplatilo. Evidentne áno. Inak, čo sa obec týka mena Samo Petráš, tak ja teda nie som znalec, povedzme, nejakých klubových pomerov tu na Slovensku, to, ale ja myslím, že prakticky každý, čo je len trošku fanúšik slovenského hokeja, pozná toto meno. Váš otec nad 100 rokov robí pri našej seniorskej reprezentácii. Je to človek, na ktorého nedajú dopustiť hráči po všetkých stránkach. Ja neviem, nazvať to servismenom, je asi slabé slovo. Asi mal radosť, keď ste sa vrátili domov. Otcino, aj hlavne mamina, brat, priateľka, najviac to prežívali. Proste žili s každým úspechom, aj keď bol neúspech. Na to tu boli, aby ma podporili a vždy, keď mohli, tak proste mi vyjadrili tú podporu. Keď sa niečo nepodarilo, povedali mi to, že čo, otcino sa do toho vyzná. Povedal mi, čo treba robiť lepšie, sústrediť sa a hlavne mysleť pozitívne. Dobré rady teda to boli, hej? Presne. Inak, tak. Ja som si tam aj všimol, vy ste síce nebodovali počas tých zápasov, ktoré sme tam odohrali, ale nemohol som si nevšimnúť aj v rámci rozhovoru trénera Vujtka v dnešnom smečku, že spomína aj vaše meno. Napríklad sme boli druhý najlepší tím pri oslabovkách, čo je teda úžasná vec. A práve v tej súvislosti, že toto bola vaša úloha v tíme, hrať v útoku, ale toho brániaceho útočníka, ktorý práve v takýchto chvíľach nedovolí superovi dať gólik? Presne takto mal tréner Bokroš postavené, že každý, našťastie každý z nás prijal tú úlohu, ktorú dostal v tom tíme. Niektorí chodili na presilovky, bolo to na nich, aby strieľali tie góly, ostatní sme bránili. Napríklad bol pamätný napríklad ten zápas s Fínskom, kde za to stavu 2-1 oni dostávali jednu presilovku za druhou. Presne a tak. Nás sa tam točilo 6 chalanov dookola, aby sme to proste ubránili a podarilo sa, nedostali sme gól, hlavne, že záležalo aj na brankárovi, ale udržali sme to a to si potom aj tréner, aj tým cení. Toto sú aj práve tie asi najväčšie úspechy v našom hokeji, aj v tom seniorskom, keď vidíte, že ten náš mančaft hrá, tretia tretina, je tam 2-1, alebo čo,
No to určite pustíme. No a vy ste to nedovolili. Ani s Finmi, ani so Švedmi, ani s Čechmi. Vždy tam bol ten jeden gól navyše. Čím to je, že ten mančaft bol tak silný aj psychicky? Martin Reva nejak veľa kričal v šatni po vás, alebo jak to bolo? Ono jasné, že musí byť ten líder v šatni, ale už po tom prvom zápase, keď nám vôbec nevyšiel s Kanadou, celý realizačný tým hovoril, zabudnite na to, vyčistiť hlavy. Pre nás sa turnaj iba začínal, my sme nemali čo stratiť, my sme sa hlavne pripravovali na duel s Nemeckom. Čiže bolo to ľahké to zabudnúť, že máme tu iné výzvy, tak už nemyslíme na to. Určite to není ľahké zabudnúť na taký... Na 8 kusko, není ľahké zabudnúť, ale proste vyčistiť tú hlavu, ísť tam pozitívne do toho zápasu, že každý zápas začína od 0-0 a ísť do toho naplno. Presne tak. Samo, otázka osobná na vás. Vy ste teda reprezentant aj tej Orange 20-ky, ktorá hrala aj Extraligu. No ale už to bola asi vaša posledná sezóna, je to tak? Hej. Čiže, čo bude teraz? Počul som generálneho manažera Krajčího Slovana, keďže asi patríte pod Slovan, že tento rok ešte nemôžete hrávať kvôli technickým veciam, čo sa týka podpisovania tých zmluv a tak ďalej. Čo teda do konca sezóny a čo budúci rok? Už to bude KHL potom? Tak ja verím, proste teraz je to na prácu agentov s manažermi, čo sa nájde, čo sa vybaví, ide o to, aby proste som hral tú Extraligu mužov, aby som pokračoval, aby som napredoval ďalej a vrátil sa na budúci rok do Slovanu a dúfam, že dostanem ten priestor, či už to bude v KHL-ke, len proste hrať za ten Slovan a bojovať o to miesto. Nakoniec aj v tej Extralíge bude ešte horúco, čaká nás play-off a všetky tie veci tam. Máte nejaké také preferencie, alebo nechcete o tom hovoriť v tejto chvíli? Nie sú tam nejaké, proste hovorím, je to teraz na agentoch, to vybavuje sa, sú tam nejaké záujmy a verím, že v najbližších dňoch budem vedieť, čo so mnou bude, lebo je to lepšie pre toho hráča, keď vie, kam ide a s kým sa bude pripravovať, tak dúfam, že to vyjde. A funguje to takto aj teda pre nás amatérov, neznalých, že už aj takto mladí chalani majú svojich agentov a tí teda pre nich riešia tieto veci. Hej, to je úplne normálna vec takto. Tak jasné, tí agenti majú kontakty, tí agenti predávajú tých hráčov, snažia sa pomáhať v tom raste od nižšieho veku, proste od 15, snažia sa pomáhať vo všetkom, čo sa len dá a pomáha aj týmto, že po majstrovstvách o nás všetkých stúpol záujem tým veľkým úspechom a teraz to len zúžitkovať. Nemáte tam nejaký kontakt, s ktorým sa chcete pochváliť, povedzme? Nemám zatiaľ. Zatiaľ nemám nie. Zatiaľ, nechcem to zakrikať. Dobre, tomu úplne rozumiem, rešpektujem to. Povedzte, možno posledná otázka, že kde je tá najväčšia výzva? Je to NHL, tak ako hovoria väčšina hráčov, proste Kanada, Amerika, to je to, kde chcem si v živote zahrať? Vždy som bol od malička vedený rodičmi s nejakými postupnými krokmi a pred sezónou bol jeden krok dostať sa do Orange, druhý bol dostať sa na majstrovstvá sveta. Jasné. A tretí ísť proste do toho mužského hokeja, tam sa presadiť a verím, že tak NHL je snom každého, ale nakoniec v Bratislave máme KHL, čo je tiež veľmi, veľmi dobrá súťaž, kde chodí veľa ľudí na ten hokej a žije to tu, takže aj to je jedným snom. Uvidíme, ako to dopadne, my vám samozrejme držíme palce a ja osobne ešte raz gratulujem za úžasný úspech a za úžasnú hru hlavne, ktorú ste nám tam predvádzali, ďakujem, ako ste nás bavili a nech sa vám teda podarí dobrý angažmán a dobrý hokej. Ďakujem veľmi pekne. My ďakujeme. Samo Petráš, slovenský hokejový reprezentant. Príjemný deň ešte. Ďakujem. Dovidenia.